Alkoholizmus, povery, nízke hygienické štandardy a neschodné cesty. Aj takto by sme si mohli predstaviť prostredie, do ktorého vstúpil Ladislav Nádaši Jége v roku 1919, keď prijal pozíciu oravského župného lekára. Hoci chcel pomáhať tým najbiednejším, stretával sa často s ľudskou hlúposťou, zadubenosťou či dokonca odporom tých, ktorým prichádzal slúžiť. O tom, že lekárska služba zďaleka neznamená len liečiť choroby či zacelovať rany, ale aj rozháňať povery a prinášať aspoň trochu osvety do uzavretých hlav, by mohol rozprávať práve tento slovenský filantrop a spisovateľ. Nádaši Jégého tak nepoznáme len ako významného slovenského prozaika a autora známeho románu Adam Šangala. Bol tiež usilovným prispievateľom do novín a časopisov, pričom upozorňoval na neutešené pomery na slovenskej dedine a čerpal pritom zo svojej každodennej lekárskej praxe. Aj po storočí nám tieto jeho poznámky a spomienky umožňujú nahliadnúť do sveta slovenského človeka. Zďaleka nie ideálneho, nepoškvrneného a úprimného, ako ho neraz vykreslovala a stále vykresľuje naša romantizujúca predstava, ale človeka zaostalého, poverčivého a zatrpknutého, ktorý neverí nikomu a ničomu. S čím všetkým sa Nádaši Jége ako lekár stretával, aké choroby a neduhy trápili Oravu krátko po vzniku Prvej republiky a ako na ne reagovali štátne a župné orgány. Počúvate Dejiny, pravidelný podcast denníka SME. Moje meno je Jaro Valenc, som šéfredaktor časopisu Historická revue a rozprávať sa budem s historikom Lukášom Krajčírom z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. No, my si teraz spravíme vlastne takú krátku sondu do života na Orave, krátko po Prvej svetovej vojne, alebo teda v rokoch 1919 až 22, kedy vlastne tu pôsobil Nádaši Jége ako župný lekár. Aké to bolo obdobie, keď si to môžeme tak zhrnúť, aké faktory zasahovali do života, nielen na Orave, ale aj na celom Slovensku. Bola to bieda, všeobecná bieda, vyvolaná ešte vojnovými udalosťami, vracajúci sa vojaci, neporiadok. Ako si to môžeme predstaviť? Áno, ako si už aj naznačil, dá sa s tým súhlasiť. Bolo to obdobie po Prvej svetovej vojne, vracali sa nám vojaci z frontových línií. Bolo to obdobie veľkých aj revolučných premien, vznikol nám nový štát, československý štát. No a najmä to obdobie príchodu týchto vojakov, ktorí žili vo veľmi zlých až priam katastrofálnych podmienkach v tých frontových líniách, v zákopoch, premočení, tak bolo to samozrejme živnou pôdou pre rôzne infekcie a choroby, ktoré si títo ľudia potom prenášali aj do slovenských dedín, do slovenských regiónov a Orava nebola aj výnimkou. Skúsme sa pozrieť aj na tú pozíciu župného lekára, ktorú zastával v tomto období Ladislav Nádaši Jége. Čo konkrétne teda ona zahrňala, alebo akú veľkú oblasť on mal ako lekár na starosti? Dalo sa to vôbec zvládať jednému človeku? Takto. Ladislav Nádaši, on sa snažil stať oravským stoličným lekárom už pred československým prevratom, ale z rôznych tých známych uhorských národno-politických dôvodov to nebolo jednoduché. Uhorské orgány si uvedomovali, že Ladislav Nádaši je uvedomelý Slovák a nechceli mať predsa na takejto pozícii človeka, ktorý by využíval túto síce vyhradne zdravotno-sociálnu pozíciu aj na presadzenie určitých národno-politických záujmov slovenského národa. On sa stal obvodným lekárom už koncom 19. storočia, potom dosiahol aj pozíciu okresného lekára v Dolnom Kubine. No ale predsa len aj to stalo veľa jeho síl, pretože robili mu rôzne problémy miestne orgány. No on ale v roku 1919, respektíve už koncom roku 1918 sa stáva oravským
s župným lekárom, vyslovene ho v tomto podporoval alebo vyzýval, aby sa ním stal vtedajší minister pre správu Slovenska Vavro Šrobár, ktorý mimochodom bol tiež povolaním lekár. Poznali sa z toho prostredia, predsa len Ružomberok je kúsok do Dolného Kubina. Tam dôverovali si. Áno, áno, tam človek by aj dohodil kameň odtiaľ. No, takže poznali sa, dôverovali si. No a táto pozícia bola priam stvorená pre Ladislava Nádašieho, ktorý predsa len mal tie skúsený ako oravský lekár. Dolný Kubín bolo viac menej také nepísané centrum aj celej Oravy. Takže aj písané viac menej, však sídlili tam stoličné orgány. Takže, no a čo zahrňovalo vlastne tie právomoci, kompetencie a povinnosti oravského župného alebo vôbec župných lekárov, tak bola to najmä manažerská práca. On už z tejto pozície nechodil po dedinách, ale on mal skôr za úlohu ako keby manažovať okresných lekárov a obvodných lekárov. To znamená reagovať na rôzne výzvy, napríklad pri šírení rôznych infekčných nákazlivých chorôb. To znamená vykonávať pokyny a nariadenia a prijímať ich od nadriadených orgánov, napríklad od úradu ministra splnomocov pre správu Slovenska v Bratislave, referátu a príslušného referátu pre zdravotníctvo. No a potom robiť a dávať pokyny týmto okresným lekárom a obvodným, a ako konkrétne veci riešiť. Teraz to takto znie oficiálne na papieri veľmi jednoducho a možno aj účinne, ale v praxi to bolo o mnoho horšie. Presne tak, v praxi a najmä v prípade poprevratovej Oravy to bolo oveľa náročnejšie, no ale o tom si asi povieme aj no, viac. To je práve to obdobie, alebo teda každé povojnové obdobie je v podstate krízové obdobie a zastávať takúto pozíciu župného lekára je v podstate zastávať pozíciu krízového manažera, ak by sme to dnešnými slovami zrejme povedali. A s čím konkrétne, keď by sme si to možno vymenovali na začiatok do niekoľkých bodov, s čím najviac sa teda musel on ako župný lekár boriť? S akými možno chorobami, epidémiami, akými ťažkosťami? Tak treba v prvom rade spomenúť brušný tyfus a škvrnitý tyfus, ktorý teda aj prinášali aj vojaci, ale súviselo to aj s určitými tými zdravotno-sociálnymi návykmi obyvateľstva. Ja sa k ním vrátim, vymenem niektoré ešte ďalšie, ktoré súvisia s tým obdobím. Napríklad bola to aj problematické na choroba, napríklad ako cholera, potom sa spomínalo aj TBC, čiže tuberkulóza veľmi vtedy rozšírená, a potom červienka sa spomínala v týchto materiáloch, ktoré riešil Nádaší. No a potom ešte by sa dal tam nájsť aj napríklad problém španielskej chrípky, ktorá samozrejme neobyšla ani Oravu. Ďalej to môžem spomenúť aj práve kiahne, osýpky a mnohé ďalšie. Samozrejme, alkoholizmus to je trochu už taká iná problematika. Nie je to samozrejme choroba ako taká, je to skoro zdravotno-sociálny neduch, ktorý bol samozrejme aj rozšírený na Orave. No a čo sa týka tých infekčných chorób, tak mnohé z nich napríklad súviseli s tým, že nerozširovali len prichádzajúci vojaci, ktorí boli už infikovaní v tých katastrofálnych podmienkach, akých žili tam niekde na frontových líniách a v zákopoch, ale súviselo to vôbec aj s tými určitými zaužívanými predstavami, ako vtedy ľudia žili na Orave a vôbec aj v mnohých iných regiónoch na Slovensku. Napríklad taký tyfus. Prečo sa vedel dobre šíriť? To je totiž choroba, ktorá sa šíri vo veľmi zlom hygienickom prostredí. Poviem to na jednoduchom príklade. Ľudia mali studňu, z ktorej pili vodu a niekoľko metrov odtiaľ mali záchod, suchý záchod. Samozrejme, mohli mať aj žumpu, ale tá nebola s najväčšou pravdepodobnosťou izolovaná. Presakovala jednoducho špina z baktérie do studne, ktorá tiež nebola izolovaná. Ľudia potom vytiahli vodu a pili ju. Čiže bol to veľmi jednoduchý systém, ale mnohí ľudia si to aj jednak neuvedomovali, alebo aj keď si to uvedomovali, tak zanedbali určité hygienické návyky, že jednoducho treba piť len vodu z čistých studní, že treba sa snažiť jednoducho udržiavať aj nejakú vlastnú hygienu. Mnohí ľudia na Orave, ale aj mnohých, samozrejme aj v mnohých iných krajoch Slovenska nepoznali ani vôbec, čo je mydlo. To je veľký problém, že potom sa šírila aj tie mnohé ďalšie choroby ako cholera a tak ďalej a tak ďalej. No,
To zrejme asi aj si vyžadovalo určite nejaké konkrétne opatrenia na tých dedinách, hygienické opatrenia. Stretávalo sa toto s nejakým pochopením toho miestneho obyvateľstva, alebo práve naopak, tu prevládali v tom prostredí poverím, možno niečo, čo by sme dnes nazvali ako konšpiračné teórie, prisypávajú nám niečo do studní, alebo akýsi pocit ohrozenia to v tomto obyvateľstve vyvolávalo. S čím všetkým sa tie úrady a teda aj samotný Nádaši musel potýkať. Áno, bolo to veľmi komplikované. Napríklad, keď sa šírila epidémia pravých kiahní, tak Nádaši samozrejme dostával nariadenia, že treba vykonávať očkovanie. Ľudia prichádzali, mnohí sa aj zdráhali z rôznych dôvodov, neverili tomu, že čo to znamená to očkovanie, nechceli veriť. Čiže tie problémy, ako dneska máme, že antivaxery, samozrejme malo to rôzne iné podoby, ale v základnom princípe to bolo veľmi podobné, že jednoducho dlhodobo, ako si bola v slovenskej spoločnosti zaužívaná predstava, že tie nariadenia, ktoré sú tu, že sú nielen robené na vykonávanie zlepšenia zdravotného stavu obyvateľstva, ale že sú tam akési aj postranné úmysly. Mm-hmm. To napríklad, že niekto sa chce, povedzme, obohatiť. Áno, toto je častý motív. Áno, napríklad bolo to veľmi pekne vidieť pri takej chorobe ako trachom, to znamená, že choroba očí, ktorá súvisela s hygienickými návykmi. Ľudia mali špinavé ruky, strkali si, keď to poviem tak ľudovo, do očí a potom sa im zapálili a boli posielaní, alebo mali ísť potom k lekárovi. Mnohí sa zdráhali ísť k lekárovi, alebo si videli za tým, že tie rôzne ošetrenia ich niečo mali stať a prezentovali to ako spôsob, ako sa majú títo lekári obohatiť na úkor oravskej chudoby. No, takže to je jeden príklad. To dalo by sa aj hovoriť aj napríklad pri tom alkoholizme, že jednoducho mnohí tu videli, že sú to akési pokyny z vrchu, ktorí pokyny z úradov, ktoré sa snažia nejak zasahovať do toho súkromia ľudí, ale pritom tu išlo o zdravie ako celej spoločnosti. Skúsme sa pozrieť aj na činnosť úradov, ktoré mali byť vlastne Nádašimu trošku tak nápomocné, alebo teda mali jednak svojím spôsobom sledovať tú situáciu a potom aj pomáhať riešiť tú situáciu. A práve na tie úrady sa často aj samotný Nádaši sťažoval. V jedných novinách dokonca teda písal, že robia štatistiky, vykážu, že každý siedmy človek umrie na suchoty, krútia hlavou a dosť. Tu musí štát mobilizovať svoje sily. Je to také horekovanie sa na tie pomery. Bolo to tým, že predsa len bol to nový štát, ktorý sa ešte len, tak povediac, potreboval zabehnúť do nejakého chodu. Nie všetko asi teda fungovalo ideálne od začiatku. Boli to tieto problémy, alebo je to možno taký ten chronický problém na Slovensku, že možno nemáme tie organizačné schopnosti a možno aj takú tú verejnú zodpovednosť? No ono, keď vznikol Československý štát na jeseň 1918, tak pred vtedajšou vládou stali mnohé výzvy. A to boli politické, hospodárske, sociálne, aj zdravotno-sociálne a kultúrne. Nedalo sa to všetko stíhať behom niekoľkých mesiacov a Ladislav Nádaši, on bol známy tým, že rád všetko kritizoval a ostro kritizoval aj s určitou dávkou irónie, sarkazmu a tak ďalej. No a je to známe aj v jeho dielach ako Adam Šangala a mnohé ďalšie, ktoré beletristicky opisovali aj zároveň ironizujúco pomery na Orave. No a on vlastne v komunikácii, keďže bol ako oravský župný lekár, tak komunikoval s nadredenými orgánmi. Jeden ten z takých kľúčových bol najmä úrad ministra s plnomocou pre správu Slovenska v Bratislave, ktorý mal zároveň aj referáty. To bolo niečo ako kvázi ministerstva, ale v tých časoch značne scentralizované. Jeden tento referát sa volal referát pre zdravotníctvo, respektive ľudovo zdravotnícky referát a tento práve posielal pokyny aj jednotlivým tým stoličným lekárom, že napríklad majú sa robiť výkazy ľudí chorých na škvrnitý tyfus. To znamená, on dostal tento pokyn a mal to potom riešiť a s okresnými a obvodnými lekármi. Samozrejme, tam bolo kopec rôznych nariadení, ktoré boli viac alebo aj menej účinné.
No, zároveň tie pokyny, ktoré on dostal, nad mnohými aj Nadaši krútil hlavou, že na čo sa takéto robia, že nech si to prídu pozrieť priamo na tú Oravu. Títo úradníci, od stola, ako sa hovorí. Áno, z Bratislavy. On bol veľmi kritický. Pustil si niekedy dosa, jak sa povie, že ústa na špacír. Aj v novinách, v jeho článkoch, v novinách, v národných novinách, v Našej Orave a mnohých ďalších, kde pomerne aj ostro kritizoval, napriek tomu, že bol označený za šrobarovho človeka, veľmi ostro kritizoval tie nariadenia pokyny, ktoré vychádzali aj z vlády, a ktoré vychádzali aj z tohto ministerstva bratislavského. Takže bolo to napriek tomu, že on bol známy ako som povedal, že šrobarov človek, ale aj zároveň československý nacionalista, ktorý uznával aj rolu Masaryka pri vzniku Československa a všetky tieto politicko-ideologické okolnosti, tak nebal sa kritizovať. No napriek tomu si tú stoličku obhajil aj v tom nasledujúcom období, že vlastne vydržal na tej pozícii oravského župného lekára až do zrušenia historických župy do konca roku 1922. Takže nebolo to jednoduché, ale potom... Ustal tú dobu. Ustal a aj tie choroby trochu ustali po tom bezprostrednom návrate vojakov a po tých rôznych komplikáciách a takých tých pnutiach. Vieme, že potom vojaci boli aj poslaní proti maďarskej červenej armáde a tak ďalej. Čiže tieto pnutia, keď ustali, tak ustali aj tie choroby. Samozrejme, pomohli aj rôzne nariadenia, ktoré dával tento úrad ministra pre správu Slovenska. Takže ustalo to, ale potom to už je aj iná kapitola, ktorá vlastne súvisí s tým, že on sa stal, keďže boli zrušené tie župy, tak stal sa oravským dolnokubinským okresným lekárom. Čo najčastejšie Ladislav Nadaši kritizoval, povedzme z pohľadu tej štátnej správy alebo toho štátneho dohľadu, povedzme nedostatok lekárov v tých regiónoch a ďalšieho zdravotníckého personálu, zlá infraštruktúra, jednoducho rozblatené, zlé cesty, po ktorých sa len ťažko vôbec niekde človek presúva po tých samotách horavských. Čo všetko vlastne do toho spadalo? On veľmi ostro kritizoval najmä to, ako bola nastavená štátna politika riešenia zdravotno-sociálnych zariadení. Štát to mal nastavené bezprostredne po prevrate tak, že sa majú stavať nové budovy veľké, kde by malo byť niekoľko aj 100 lôžok, ako teda myslím nemocnice samozrejme, no ale potom bola otázka, že za čo ich tú výstavbu a ich fungovanie zaplatiť. To bol často problém. No a Nadaši teda ako z pozície toho miestneho lekára, župného lekára si uvedomil, že by dalo by sa to riešiť aj tak, že by sa postavali aspoň na určitú dobu, na niekoľko rokov, takzvané drevené baraky, ktoré by samozrejme spĺňali základné hygienické podmienky a predpoklady na to, aby mohli mať tú funkciu zdravotno-sociálnu. No a v týchto barakoch, ktoré by boli napríklad v jednotlivých okresoch, by sa liečili ľudia na tie najťažšie, najvážnejšie choroby, ako je TBC, ako je, ja neviem, sme spomínali brušný týfus, škvrnitý týfus, malária a tak ďalej a tak ďalej. Zároveň, keďže on predtým bol aj obvodný lekár, on si uvedomal, ako je veľmi náročné byť lekárom, ktorý musí riešiť zdravotné problémy obyvateľstva. Totiž v tých časoch to nefungovalo tak, že dneska sa chodieva za lekárom do ambulancie, ale lekári chodievali po dedinách. Chodievali od domu domu a on aj spomínal, že za rok urobil aj 400 výjazdov. To znamená, že bol viac ako jeden deň na cestách, že chodieval aj častejšie. No a ak si uvedomíme, aká Orava je, v akých klimatických podmienkách bola v tých časoch, to znamená, tie zimy boli oveľa chladnejšie, jak dnes. Napadlo veľa snehu, to znamená, že on musel chodiť po tých dedinách na voze, na kočok a tak ďalej. Čiže nebolo to také ľahké. V tých časoch ešte samozrejme automobily len začínali. No a zároveň si musíme uvedomiť, že tá Orava, tak to sú zväčša to sú len dediny a ešte ak nejaké kopanice a
osady. To znamená, že bolo to veľmi náročné sa pohybovať v tomto priestore Oravy a zároveň aj tie cesty boli dosť v zlom stave. Musíme si odmyslieť, ak dneska máme cesty na Orave, že sú vyasfaltované, hej, čiže to boli všetko polné, lesné cesty, ak sa nebavím o nejakých hlavných ťahov. Myslím, že na jednom mieste prirovnal dokonca k dobe bronzovej, áno, alebo niečo takéto použil. Áno, to je typická ironia, až taký sarkazmus Jägeho, takže samozrejme možno to prehnal, ale bolo to do istej miery aj pravdivé, alebo chcel tým aspoň tak nejak vyprovokovať tie nadriadené orgány, aby sa zamysleli nad tým, ako riešiť tieto problémy. To znamená aj tie dopravné, lebo to je veľmi úzko súviselo s tým, ako riešiť potom aj postavenie lekárov a tak ďalej a tak ďalej. On veľmi napríklad aj riešil to, že koľko má byť vôbec tých lekárov. Tak samozrejme v tých časoch tých lekárov bolo veľmi málo a stalo sa, že ak nejaký lekár ochorel, povedzme na tyfus, tak naraz chýbal tam, kde mal byť. A keď je vypukla tá epidémia tyfusu, tak potom nemal ho kto zastúpiť. A to bolo na Orave pomerne časté, bezprostredne po československom prevrate. Takže on doslova v tých článkoch a v nariadeniach apeloval na to, aby novozriadená lekárska fakulta Univerzity Komenského chrlila nových lekárov, aby títo lekári potom prišli aj do týchto doslova, že bol zabudnutých krajov, no a aby boli po ruke, aby na určitý počet obyvateľstva pripadalo oveľa viac lekárov ako dovtedy. Tedy to bolo dosť málo. On sa samozrejme nepotýkal len s konkrétnymi zdravotníckymi problémami, chorobami, epidémiami a podobne, ale aj sociálnymi problémami a sociálnymi dopadmi aj určitých teda nejakých fenoménov, ako je napríklad alkoholizmus a mnohé ďalšie. Toto bol zrejme dosť častý problém a úzko spojený vlastne aj s tou jeho lekárskou praxou, ktorú musel vykonávať. Áno, alkoholizmus to bol dlhodobý problém. Mnohí o tom písali evanjelickí farári, aj katolickí farári a vôbec inteligencia vydávali kopec brožúrok o tom, ako riešiť alkoholizmus. Na Orave to bolo samozrejme tiež veľmi rozšírené. Nádaš Jäge patril k tým intelektuálom, ktorí boli za úplnú abstinenciu. To znamená, že žiadny alkohol nepiť, pretože to vnímal ako jed. To znamená ako látku, ktorá vlastne teda zhoršuje zdravotný stav aj dlhodobo a teda spôsobuje vážne zdravotné, ale aj sociálne problémy. Takže toľko k alkoholizmu. Samozrejme, tam boli aj rôzne iné problémy. On napríklad rozoberal aj pohlavné choroby. Spomínal, že ľudia, ktorí majú syfilis, tak nie sú vôbec liečení, dokonca ho roznášajú po dedinách a tak ďalej a tak ďalej. Hej. On to veľmi tak až s takým určitým dovtipom aj spomínal, že sa robia rôzne polovačky na besné zvery. Tie sa vedia uštvať, tých sa nikto nebojí a ľudia sú vystrašení z tej besnoty, lebo vedia, ako tá besnota je veľmi vážna a čo to s človekom robí, že ho doslova, že trhajú tie svaly. Ale pritom ten syfilis, ktorý nie je tak bežne vidieť na človeku, tak ako keby tým, že nie, ako keby ani nebol, že vážnou chorobou. Pritom zľahčovala celá tá vec. Presne, zľahčovala sa a nádaši teda poukazoval na to, že tie choroby ľudia majú aj napriek tomu, že nie sú tie nejaké symptómy navonok viditeľné, že ľudia jednoducho by mali tieto riešiť problémy. On aj hovoril aj o tom alkoholizme napríklad, že taký už taký dlhodobí alkoholici niekoľko rokov, ktorí už si takto zdravé zničili, tak sa dosť, ak sa povedal, že prepili sa, že už v podstate mali už všetko zrátané, tak že zatajovali túto návykovosť, ktorú mali, pretože si mysleli, že to je niečo, čo je bežné. Hej. Potom už dokonca aj Nadaši hovoril, že upremstňovali už aj dokonca veštice a podobne. Čiže verili doslova skôr hlúpostiam, keď vedeli, že už sú jej dni zrátané a bolo to teda s týmito ľuďmi veľmi komplikované. No ja si tu dovolím odcitovať samotného Nadášiho, keď hovorí teda o alkoholikoch. Život berú ľahko a umierajú v strachu. V prípade ťažkej choroby navštívia ako z povinnosti lekára raz, dva razy. Ak nepomôže, oddajú sa vôle Božej. Najviac, ak by pozrel ešte k nejakej veštici. Hej, to je presne to, čo hovoríš. Ono to tak trošku evokuje, že tí ľudia naozaj už
na tých horských hlazoch, keď to takto povieme, boli ako keby odovzdaní tomu osudu. Bola to opäť taká emócia alebo stav aj toho ľudského spoločenstva, s ktorým sa Nadaši často potýkal, stretával? Poverčivosť a rôzne zaužívané tieto predstavy a stereotypy, to bolo úplne bežným javom vtedy na Orave, tak dokonca ešte by som si trúfal povedať, že ani dnesko to úplne nevymizlo zo Slovenska, ľudia veria kadečomu a vidíme to aj dnes, ako to šíria sociálne siete. Vtedy tie sociálne siete boli doslova fyzické, že ľudia šírili mýty a rôzne predstavy v tých dedinách a v tých rodinných zväzkoch, ktorých žili. Čiže Nadaši často vlastne narážal na veľmi pevný mur a bolo veľmi ťažké prerážať. No a nakoniec musel až do konca života vlastne žiť v tom prostredí, ktorom žil, aj so všetkými tými stereotypmi a predsudkami, a napriek tomu, že sa aj niečo zlepšovalo, tak mnohí ľudia stále verili tomu, čomu chceli veriť, ale neverili v prvom rade tomu, čomu mali veriť, a to bolo lekárom. Keď sa pozrieme za rok 1922, keď už odišiel z tejto pozície, respektíve táto pozícia v podstate zanikla so župami, ako sa ten jeho život ďalej uberal? Venoval sa ešte lekárskej praxi, alebo už bol na dôchodku a už sa venoval skôr literárnej činnosti? Chvíľu pôsobil aj v Bratislave. Myslím, že to bol nejak rok a pol, ak nie menej. Mal to mať jednu administratívnu pozíciu v oblasti zdravotníctva, ale pomohol mu aj k tomu syn, ktorý dlhodobo tu žil a pracoval v Bratislave. No ale on ako si, napriek tomu, že tak ostro kritizoval tú Oravu, tak nevedel si v tej Bratislave zvyknúť a napokon sa vrátil opäť na tú Oravu. No a stal sa dolnokubinským okresným lekárom. Takže bol tam doma a v podstate tam pôsobil až do polovice 30. rokov ako teda okresný lekár, a potom ide na penziu. Medzi tým samozrejme vydal viaceré diela, je známe najmä to ako Adam Šangala, Roman Svetopluk a mnohé ďalšie potom, ktorí aj práve vidíme tieto rôzne zvyklosti a vôbec tú atmosféru na Orave v začiatkom 20. storočia. Opäť, keď sa pozrieme na tú jeho pozíciu, tak zdá sa, že to bola trošku taká priekopnícka úloha aj v tých sociálnych pomeroch, priniesť aj určitú osvetu, priniesť určitý aj sociálny, aj zdravotnícky pokrok. Bol Nadašiek jediným takýmto človekom, alebo môžeme tu pozorovať ako keby celú generáciu lekárov, ale aj úradníkov, alebo skrátka možno to nazvať filantropov, ktorí sa snažili naozaj pohnúť tými pomermi na slovenskej dedine? V tých časoch lekár to nebolo len človek, ktorý vykonával medicínsku prax, to bol človek, ktorý zastupoval aj akúsi tú miestnu inteligenciu. To znamená, že bol to človek, aj ktorý pomáhal, keď bolo treba. Jednoducho máme ho aj nastavenú ako filantropa. To znamená, že často, keď ľudia, napríklad veľmi chudobní ľudia, boli chorí a prišli za ním s nejakou pomocou, s nejakou radou, tak nechcel od nich ani peniaze. Vieme, že dokonca podporoval aj šikovných, nadaných študentov, ktorí boli tiež z chudobných rodín. On sám spomínal, že dal za celý život až 10 000 korún na filantropické účely, čo nie je malá čiastka, ak to porovnáme s tým, aké sa dávali napríklad na čiastky na podporu sirotincov. Ľudia dávali bežne v desiatkách korún. Čiže tých 10 000... Na tú dobu to nebola malá suma. Nebola to malá suma, nebola to určite malá suma. A on si to zároveň aj mohol dovoliť, keďže nebol z chudobných pomerov. Zároveň do vzniku Československa bol aj poslancom Oravskej stolice. Nebol voleným, bol virilným členom. Virilný to znamenalo, že to bol človek, ktorý na základe toho, že platil pomerne vysoké dane, tak mal automaticky zákonné právo stať sa aj členom stoličného výboru. V tých časoch to je ešte taký ten postfeudálny systém. No ale aby som sa vrátil k tomu, že aké bolo to postavenie toho lekára. V tých časoch to bolo úplne bežné, že zastupovali teda miestnu inteligenciu, že vzdelával, hej, že pomáhal, že sa angažoval v kultúrnych spolkoch. Vieme, že podporoval napríklad finančne aj Muzeálnu slovenskú spoločnosť. Po vzniku Matice Slovenskej sa stal predsedom miestneho odboru Matice v Dolnom Kubine. Miestny odbor podporoval miestnych
miestne kultúrne a vzdelávacie aktivity šikovných spisovateľov, čiže tie peniaze, ktoré sa vlastne zbierali Matici, potom boli prerozdeľované aj týmto nadaným vzdelancom a kultúrnym pracovníkom. Vidíme ho v rôznych spolkoch, stál napríklad aj pri zriadení nemocnice Červeného kríža v Dolnom Kubine počas prvej svetovej vojny. Čiže bol ho všeli kde treba a nebol výnimkou. Zároveň podobný životný príbeh mal napríklad aj Pavol Blaho v Skalici a mnohí iní lekári a lekárky. Takže bolo to v tých časoch pomerne bežné a až priam žiadané, aby sa angažoval aj mimo medicínskej praxe. No, ono, tá doba asi vyžadovala od celej generácie takýchto filantropov a filantropiek, aby v podstate nad rámec svojej práce a nad rámec svojich povinností a pozícií a odmeny, ktorú za to dostávali, urobili niečo viac, aby vytrhli tú slovenskú realitu možno teda k niečomu a posunuli k niečomu lepšiemu, ale o tej oravskej realite sme si porozprávali s Lukášom Krajčírom. Vďaka za rozhovor. Ďakujem za pozvanie, dovidenia. To je na dnes všetko. Počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a historickej revue. Podcast Dejiny vychádza každý týždeň v nedeľu. Prihláste sa na jeho odoberanie vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii na platformách Google Podcasty, Apple Podcasty alebo v službe Spotify. Všetky diely nájdete aj na adrese sme.sk/dejiny alebo historickarevue.com. Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť. Ak mi chcete poslať pripomienku, môžete sa pridať do podcastového klubu denníka SME na Facebooku alebo mi poslať mail na adresu jaroslav.valent@petitpress.sk. Ja som Jaro Valent a na tvorbe tohto podcastu sa podielal aj Viktor Hlavatovič.